Janka do štartovej čiary. A ideme na to, nech sa páči, Radevača. No a že by to oni veci vyštartovali úplne bez problémov na ceste prekonať zatiaľ nevidíka, že Zukanianka do toho vyzerá byť rozliete rozhodnuté do nášho stoja. Nemáme niečo, nemáme väčšiu na rozhľadávací pozeralcov na sladkú stranu a ten rozhľadávať mi unikol, žiaľ Bohu. Aj že dali sa rozhodnuto ešte do minúty a ukončiť. V rozkom štýle a ja som stále, že tá pečka na tom rozhľadávači bola a zrazu bola tu na zemi. Takže, žiaľ Bohu, ženy Dolný Bečov a píšeme 33, výsledky na pravo